Dobrý deň. Vybrala som si román Levoška od ukrajinského spisovateľa Juliusa Paňka, ktorý vyšiel v roku 2008 a z originálu ho preložila Mária Paňková Hankovská. Po Mazgalici sa začali motať ozbrojení muži. Z východu sa približovalo vojnové besnenie. Zbyšek a Baška prikladali ucho k zemi, ako to videli robiť otca a akí boli šťastní, keď pocítili otrasy vzdialeného dunenia a trasúcimi stisnutými pestiami naznačovali zvuky du-du-du-du-du. Michala to vôbec nevzrušovalo. Sediac na schodíku do baraku, žil si vo svojom šeroslepom, krátkozrakom svete. Onedlho začali granáty vybuchovať v Mazgalici. To tajomné, neviditeľné, ktoré v ich hlavách vyvolávalo du-du-du-du-du, sa stávalo viditeľné, pociťovali celým telom, ako sa chveje pôda a videli, ako dopadajúce strely vytrhávali zem a zdvihli ju vysoko do vzduchu. Všetci traja pobehúvali na šmatlavých nohách hore-dolu okolo baraka, ako splašené sliepky pred jastrabom. Z ich hrdla sa drali zvieracie zvuky, signalizujúce hrôzu, nebezpečenstvo. Pentelevičovi s Paulínou sa ich ledva podarilo zatiahnuť do úžľabiny. Kanonáda sa skončila, ale v ich očiach aj naďalej zanechala des, hoci sa im ani vlások na hlave neskrivil. Nastalo ťažké ticho, ako by všetko vymrelo. Slnko pálilo, na stromoch sa nepohol ani lístoček. Vzduch nasiakol sírou a v tom spoza senníka prerazili nepríčetné výkriky Penteleviča. Synu môj, džecko moje, čemu ty, čemu ty? Pentelevič vyniesol pred senník bezduché telo Vojtecha so zahryznutým jazykom. Paulína pridusene kvílila neveriac, že je mŕtvy, ohmatávala telo. Vyhrnula košelu, na prsiach sa ukázala neveľká rana od črepiny. Bože, co to za kára? Zalamujúc rukami nepríčetne kričala. Ním rakoch nám lisíš a co najdrožšie to bereš. Odvtedy Zbyšek a Baška už vedeli, čo je smrť, čo znamená zomrieť a čo žiť. A Michal len pohoršene vystreloval slabiky pu-pu-pu-pu-pu-pu. Vojtechovo telo ešte nestihlo ani vychladnúť, keď zrazu sa prihnali vojaci na trojkolkách s prilbami na hlavách a vyháňali ich z baraku s hrozbou Ivan bum bum. Dokonca nedovolili oplakať mŕtvého synčeka, nedovolili vzdať mu kresťanskú úctu. Nešťastný Pentelevič bol donútený vykopať hrob hneď v tom momente. Vložil doň synovo telo prikryté prestieradlom, ale nijako ho nedokázal zahrabať. Podal lopatu Zbyškovi, no ten sa nepodrobil príkazu. Pentelevič vytiahol z plota lieskovú palicu a tak ho ňou lomšil, až ju na ňom polámal. Údermi vyjadroval svoju bezmocnosť. Nie na svete tej sily, aby ho donútila do zeme zahrabať svoju vlastnú krv. Ako by to bola nejaká zdochlina. Zbyškova vzdorovitosť nezobrať lopatu do rúk určite vychádzala z toho preňho nepochopiteľného čuda, aké prebehlo v tom momente. Pochytil ho strach, že sa takým spôsobom má pozbaviť svojho milého brata. Jeden z vojakov, čo sedel v sajtke, či to z milosti, či zo súcitu, s chvatom sa chytil lopaty. Také zákutie, akoby Bohom zabudnuté a nešťastia až do nebies. Pentelevič s donútením vojakov znovu naložil voz, tú plačúcu archu a vybral sa v ústretí neviditeľnému životnému osudu. Vojnové besnenie sa prehnalo cez Beskydy, cez Mazgalicu, ľudia sa povracali na svoje, obnovovali, budovali nové príbytky. Túžili čo najrýchlejšie zabudnúť na minulosť, vojnové trápenie, žili pre budúcnosť. Ani pomyslenia nemali, že v Mazgalici bol nejaký barak, že tam žila Pentelevičova rodina. Jednej noci končavou zahučalo nákladné auto, zastaviac pred domom vdovy Omaskane. Húčanie auta prebudilo dedinu, lebo tu autá neprichádzajú len tak, alebo niečo privezú, alebo odvezú tak, ako nočná búrka. Iba z rána vidieť nové výmole, polámané stromy.
Pľúca sa naplňajú čistým, sviežým vzduchom. Vtedy včas ráno Končavčania na dvore omaskane zbadali uprostred rôzneho haraburdia pomedzi nábytok, stoly, stoličky, periny motajúceho sa, už dospelého zbyška, Michala, čo sedel na schodoch, tiež bašku v okne, ako si cmúľa palec ľavej ruky. Bolo to takmer divadelné predstavenie pre nás, dedinský detský drobisk, navešaný na halinom plote ako divý chmeľ. Našej pozornosti neušlo to, že hala sa presťahovala do prednej izby a že tí traja vydávajú zo seba divné, pre nás nepochopiteľné zvuky a dorozumievajú sa rukami. Ako nám dospelí vysvetlili, Haľa Omasková je sestrou Pauliny Pentelevičovej. Haľa ovdovela, zostala sama na gazdovstve v akcionárskej novostavbe povojnového odškodnenia, postavenej z drevených trámov, natretých čímsi čiernym. Keď som bol malý, bál som sa sám stretnúť s Haľou, lebo trpela padúcnicou. Raz som bol svedkom, ako ňou tá choroba obíjala o cestu nedaleko nášho dvora. S penou na ústach a vyvalenými sklenými očami, ako by hľadala u mňa pomoc. Listy z Končavy sa striedali s listami z Čiech, kde po vojne umiestnili Pentelevičovú rodinu do prázdneho domu po sudeckých Nemcoch. Halina prosba dopomôcť na hospodárstve a Pentelevičova túžba po Beskydách, po blízkosti rodného kraja sa stali príčinou jeho rozhodnutia presťahovať sa do Končavy pod Mazgalicu. Keď sme sa neskôr dráždiac ho pýtali, kedy sa dostal do Končavy, odpovedal. Bylo to na ruského šviantého Petra. Dospeli medzi sebou konštatovali, že na Pentelevičovi vidieť stopy 60-ky. Zakrútené fúzy zosiveli a načisto zožltli od nerozlučnej fajky, kostnaté nohy ešte viac pripomínajú písmeno O, vraj slúžil pri jazde. Či je to pravda, to vedel iba on. Ešte viac zachrípol a šíril sa od neho ešte silnejší smrad. Stareckým ho robila bakuľa. A Paulíne ešte viac vynikala kamenná tvár. Hneď bolo jasné, že bude skúpaná slovo. Nič zvláštne, veď sa nemala s kým rozprávať. Zväčša stačili gestá, ktoré naučila svoje hluchonemé deti a ďalšie gestá, ktoré deti priniesli zo špeciálnej školy, keď ju nejaký čas navštevovali v Čechách. Príchod Pentelevičovej rodiny do Končavy zasiahol do spôsobu života celej malej dediny niečoho vyše 20 čísel. Končava privykla na cudzích, na pohraničníkov, na lesníkov, ale oni boli mimo ich každodenných sedliackých starostí. Pentelevič sa usadil na omaskovskom gazdovstve, takto zasiahol do života dediny, do jej vzťahov a to nie je také jednoduché. Dedinčania to museli prežuť, stráviť a to sa vlečie a vlečie. Končava je k takému krutá. Nájde jeho slabé miesta, chyby a spraví z neho chumaja, hoci len poza oči. Presídlenec býva stredobodom pozornosti dedinčanov v ich každodennom stereotype. Ten, kto ide po dedine, je objektom zvedavých očí, čo striehnu spoza záclon. Keď ide niekto cudzí, upúta osobitnú pozornosť, za tým idú do prednej izby, niekedy idú až k bráne, k ceste. Pentelevičová rodina s Michalom, s Biškom a Baškou znepokojila dedinu, vyvolala pochybnosti. Ten starý Poliak nás nakazí, kto vie, akú chorobu môže zaniesť. Smrdí, ako by hnil zaživa. Naozaj, a čo tí hluchonemí? Kto vie, čoho sú schopní? Môžeme sa cítiť bezpečne? A čo naše deti? Predseda MNV predložil svoje predsednícke obavy. Ako sa budú na nás pozerať okolité dediny? Halin dom na hornom konci naozaj pútal pozornosť. Hoci kedy tam vznikol krik, keď sa medzi sebou hádali nemí, najviac Zbyšek a Baška, rozliehal sa chraplavý hlas Penteleviča, keď ich hrešil, čo pre ich uši bolo zbytočné, ale starému bolo ľahšie na duši. Alebo Zbyšek silno reval, keď zdvíhal niečo ťažké, keď rúbal hrčovité drevo, tak si dodával silu. Už z rána dávali o sebe vedieť. Každúčke ráno, od jary do neskorej jesene, kráčali umývať sa do potôčika.
prvý s uterákom v ruke, medveďou chôdzou šiel Michal a za ním do polpása holý s uterákom cez plece išiel Zbyšek. Prvý sa odhodlane umyl Zbyšek. Arda, babababa, ard. Týmito zvukmi pomáhal svojej otužilosti k ostrej mazgalickej vode. Michal najprv niekoľko minút špliechal vodu od seba, zdalo sa, ako by ju čistil od smetí a potom dvakrát či trikrát si šplechol do tváre a bol umytý. Pentelevič bol do určitej miery hluchý voči ľudským pletkám, správaniu ľudí, k ich vzťahu k jeho rodine, ku všetkému bol ľahostajný. Či to bola vedomá obrana, či životná skúsenosť ho naučila tak ohýbať chrbát, nevedno. On potreboval žiť a uživiť rodinu. Na starosť zľahostajnel, možno si ani neuvedomoval, že medzi cudzími ľuďmi z otvoreného pažeráka rozširuje neznesiteľný zápach. To, že na prekonanie tohto zápachu mu večne v ústach trčala fajka a lekár mu predpisoval Hofmančák, nemalo žiaden význam. Tá zmiešanina zápachov bola ešte neznesiteľnejšia. Jediný význam toho bol ten, že ťažko bolo určiť pôvod zápachu, len tabakový zápach bol jasný. Keď Pentelevič prechádzal dedinou, tak motajúcim sa dedinčanom vo dverách nebolo treba ho vidieť, ale podľa zápachu, ktorý sa vtieral do dvorov, vedeli, že to je on. A keď sadol do autobusu na miesto pre invalidov hneď pri dverách, málokedy a málo kto si k nemu prisadol. Zväčša miesta za ním až do štvorky zostávali prázdne. Pentelevič sa navonok tváril ľahostajne. Dedinčania sa k nemu naoko správali trpezlivo. No keď už smrad bol neznesiteľný, snažili sa ho zbaviť. Pentelevič, choďte do čerta s tou fajkou. Čo v nej horí, čertovo lajno? Pentelevič s manželkou Pavlínou zostarli, bolesť z nežičlivého životného osudu sa utíšila, ako aj bolesť za synom Vojtechom. Počas plynúcich rokov ich rodinné spolužitie s tromi nemými prerástlo do akejsi symbiózy. Starí upadli na sile, Zbyšek a Baška dokázali porobiť nejaké práce, rokmi si nadobúdli určitú špecializáciu. Ešte aj Michal bol užitočný, keď bolo treba potisnúť voz, ktorý ťahal Zbyšek. Pentelevič ho brával, keď bolo treba presunúť mláťačku z dvora do dvora, pomáhal hocikomu naložiť sviňu na nútený kontingent. U Zbyška a Bašky sa prejavilo úsilie podobať sa na normálnych ľudí. To bolo základným motívom ich pracovitosti. Ďakujem a po mne nasleduje Zuzana Husárová. Dobrý deň. Na moje čítanie som si vybrala poetku Ľubov Jakimčuk v preklade Patrika Orieška a básnika, kritika a autora Ostapa Slivinského, ktorého preložila Valéria Juričková. Ľubov Jakimčuk. Marhule v helmách. Donbaské marhule odkvitli všetkými oteňmi neba. Na hlavy si založili helmy, prešla jar. Bolo ich 20, všetko chlapci pre 30-tkou. Podľa zásad porovnávania je ich stále 20. Len ich nie s čím porovnať. Držali sa na vlásočnici oceľového drôtu, stáli v bunke, ako v Noémovej arche, po potope. Tona betónu spadla na bunku, vypadli z nej, rozleteli sa vo voľnom páde, boli slobodní, áno, slobodní, ako marhuľové stromy, vytrhnuté aj s koreňmi. Bolo ich 20. A je ich 20. Porovnávali sa s nimi, podľa zásad porovnávania, keď predlžovali rad na cintoríne. Ale môj otec sa s nimi nestihol porovnať. Môj otec stuhol ako uhlie, kým sa oni vznášali vyššie a vyššie.
v gumových topánkach, s fľaškami bez vody, s telami ako fľaška, kým stúpali tam k anielom. A babky teraz rozprávajú vnukom rozprávku o marhuliach v helmách. Kniha anielov. Zuby máš deravé a čierne, ako tieto haldy. Oči máš sivé a korenisté, ako vyvrátené korene alčevského dymu, ktorý stúpa nahor a rozrastá sa všade ako vrby. Som slabá, ale netreba ma ľutovať. Dostávam trávu a nie hocakú, ale kamennú. Spod zeme, spod neba. Kedysi tu bolo more. Rásla tu vysokánska tráva, na ktorej sa hojdali anieli. Tráva počúvala ich rozhovory. Zapamätúvala si slová a prepadávala sa do rašeliny, ktorá vytláčala zo seba vodu a stávala sa podstatou všetkého. Prikývala sa mladými halúskami a brvnami. Tie anielské slová sa nedokázali šíriť vzduchom. Stávali sa ľahkými kamienkami, kamennou trávou, teda uhlím. A teraz je každá baňa ako kniha so slovami anielov, ktorej strany horia v peciach, a to sú tie obrovské sviečky roztratené v stepi. Donbaské továrne vyfukujú do neba farebný dym, nehľadiac na zákazy fajčenia. Vo verejných priestoroch, na továrenských námestiach sú predsa u seba doma. A tam, ako je známe, môžu aj mačky fajčiť cigaretu. Tu, tu, vlak. Tu, u, u. Modlitba. Oče náš, ktorý si na nebesiach v plnom mesiaci a prázdnom slnci, ochráň od smrti mojich rodičov, ktorých dom stojí na línii ohňa a ktorí ho nechcú opustiť ako vlastnú truhlu. Ochráň môjho muža, ktorý je na druhej strane vojny ako na druhom brehu rieky a puškou mierí na hrdlo, na ktoré kedysi cielil boskami. Mám na sebe neprestrielnú vestu, ktorú nemôžem zo seba zhodiť. Je ako koža, nosím v sebe jej dieťa, ktoré nemôžem zo seba vyhnať. Cez dieťa ovláda moje telo, nosím v sebe tú vlasť, ktorú nemôžem zo seba vyvrátiť. Je ako krv, tečie v mojich žilách. Chlieb náš každodenný daj hľadujúcim, nech sa prestanú navzájom požierať. Svetlo naše daj zatemneným, nech sa im rozjasní a odpusť nám naše zničené mestá, aj keď my ich neodpúšťame našim nepriateľom. A neuved nás do pokušenia zničiť tento skazený svet, ale zbav nás od zlého, odhodiť bremeno vlasti ako lacnú nepriestrelnú vestu, ťažkú a neužitočnú. Ochráň odo mňa môjho muža, mojich rodičov, moje dieťa i moju vlast. Obočie. O nie, neoblečiem si čierne šaty, čierne topánky a čiernu šatku. Prídem k tebe v bielom, ak bude musieť prísť. Budem mať na sebe 9 bielých sukní, jednu pod druhou. Sadnem si pre zrkadlo, bude prekryté plátnom. Škrtnem zápalkou a keď celá zhorí, naslním ju. A namalujem si čierne obočie na moje čierne obočie a bude mať 2 páry obočí, svoje a nad nimi tvoje. O nie, neoblečiem si čierne šaty. Oblečiem si na seba tvoje čierne obočie. A básne Ostapa Slivinského, ktoré preložila Valéria Juričková. Čo si neustále horelo dopredu? Čo si neustále horelo dopredu? Nebola to značka, ani znak blúdiacim, ani ohnisko, ani výstraha, ani či príbytok, ničia poľovačka, či vojna, ktorá sa tu zastavila navždy. Nebol to človek, ani zver, ani suchý strom, ktorý padol do svojho očistca, tvrdohlavý ako duša nebeského svetla, ani príkaz, ani pomoc, čosi solidárne s nami v bezmocnosti, bezútešné, keď sme boli bez útechy, spokojné, keď sa zmierujeme so stratou, rovnaké v čase vojny i v čase mieru, kluché k prosbám, ale utrápené, keď mlčíme príliš dlho.
Rovnaké pre kráľov štvrte a tých, koho ženú po schodoch. Krátkozraké a citlivé. Ako matka v zrelej starobe. Nebola to nádej, lebo býva i tak, že nie nádeje, ale ono je. Limbo. Pahorky noci boli ako rozhádzaná posteľ, v ktorej sa usalašili vtáci. Pamätáš? Veriť sa dá iba náhodným objavom. Našiel som zvýšky niečieho kabáta, ktoré sa zachytili o veslo. Kopy oblečenia pripomínajú iba second hand a koncentračné tábory, ale tu veľké pranie, usporiadané celonočnou hmlou. Ako by nad hladinou jazera otvorili hotel, zažaté nočné lampy naskrz presvetľujú vodu, požiarny rebrík vedie k piesku na dne. Dá sa prenocovať vo vzduchu, aby zem nevyprala sny spolu so svojím prehnitým cintorínom. S celou gučou urazených kabátov, zničených topánok a čiapok treba dávať pozor a neobliec si tú mŕtvú košeľu napríklad. Stačí nechať otvorené okno pred nočným motýľom, ktorý prenáša vírus iného svetla. Dej jedného zo snov sa odohrával v garderobe, kde sa začína protiľahlý svet. Otec. Tá čudná hračka, jeho darček, drevený meč, po ktorom ešte dlho stekala živica, pamätáš? Aká je tupá hlava v smrti, že nepochopí tento žart. Schodíky vykopané do jemného kopca pre mamu, ktorá už ani nevstávala z lôžka. Prečo choroba ostala hluchou voči tejto nevinnej mágii, na ktorú sa zmenila jeho večná nepraktickosť. A tak sme teraz v mraku dymu a hrmotu. Vchádzame do lesných predizieb. S jednou rukou na volante mi ukazuje sokola na nebi. Kam sa v ten deň podiel? Ako sme ho len s bratom čakali a volali naň a počuli, ako za nami z húštiny kričí, kto si ďalší, a zdá sme, podobne ako on, odniesli niečo z mladosti? Akýsi znak, podľa ktorého sa opäť budeme môcť na chvíľu do nej vrátiť? Čo by bolo tou priepustkou? Nočné stmievanie bez lámp, drevené meče? Plávanie nahých tiel v studenej vode? Boli aj horšie časy a boli aj sklamania. Boli prebité kanistre, z ktorých vytekal benzín a olej a nechával na zemi svoj nezmyvateľný popis. Boli deti jeho detí, ktoré opäť riadili prílety anielov a dlhé usínanie mami a jej duch, ktorý stúpal do kopca. A ťažká, obyčajná práca v starobe a pamäť, ktorá vo všetkom množí kontúry a návrat starých zvyčají, stareckej tvrdohlavosti i radosti zo života. Ako tento rybár do neskorej noci, keď slnko klesá stále nižšie a jeho tieň zadrieme nad ulicou, prichádza k našim stopám a nedovoluje nám ani zaspať, ani sa sústrediť. A bolo potom náhle vzplanutie, keď otec zapínal svetlo v spálni, keď nad radom prišiel otial, sponad vôd usmiaty, s vedrom takmer úplne prázdnym. Láska. Také mravčenie, ako by si teplú hlinu nabral premrznutou rukou. Alebo ako by telo strpnuté zo spánku prechádzalo izbou, ešte trocha chromé a usmiaté. Také mravčenie, ako vtedy, keď oca už neholili niekoľko dní a on ležal ako slaný a prehriatý kameň a obímal nás rad za radom. Také mravčenie, ako by si dlho niesol jedličku cez premrznutý vzduch s vedomím, že kto si z ľudí ukolísaných najsvetejšou správou stále čaká, nespí. Návrat. Tichá a bledá, ako zblúdené svetielko či nádoba s fosforeskujúcou vodou. Nesená v prúde všetkého, čo sme nahovorili. Výchrom tepla a popola, eterickou vôňou lásky, komornou hudbou pružín zliatého kaučuku v klbku iných zvukov, ktoré neviem prečítať. Hlasov,
priatelie, ktoré poznávam z rozprávania a fotiek, štebot zvončekov, škrípanie bicykla, ktorý je teraz v manzártke, ešte mokrý, tichne a upadá do driemot. Ako starý mechanický génius. Vrátila si sa teda. Každý z nás vtedy spoznal svoju achilovku. Výstražná značka, tak sa volala séria, v ktorej hrdinovia pripravujú ovocný čaj a boja sa otrhnúť pohľad od vody. Pamätáš? Ona sa vznášala na hojdačke, vypisovala dúhe a spievala nad priepasťou v lístí. On vyvolal marcových duchov a kradol škrídle ako bumerang. Ale mlčanie pohlcuje najlepších. Nikto z nich nepovedal ani slovo. Ak sú ľubostné básne smiešne a podúvajú sa vietnamskej rikši, čo spraviť bez slov, obyčajných ako morská voda. Po Bergmanovi nám podsúvajú seriál, to znamená, že opäť pôjdeme do tej istej triedy ako smutní, prestarnutí tínedžeri. Ešte mlčanlivejší, s očami novonarodeného tulenia, uprostred hudby, ktorú kto si doniesol. Nehybný, ako rozhodené črievičky v dvoch rôznych kútoch tanečnej sály. Hral som sa na fotografa a zdá sa mi, že ty si sa podujala nosiť hosťom prípitok. Ako sa vrátiť zo zákulisia? Ako rybár? Vypnúť motor uprostred búrky a spoľahnúť sa iba na jedno rokmi naučené zaklinadlo? Opakovať ako stroj, ktorý mieša nebeské a jazerné vody? Opakovať ako pianola zapnutá iným kľúčom? Surma, lomi kameň, láska, láska, surma, lomi kameň, láska, láska. Dejiny 2. Teplá, ale neoddeliteľná od mrznúcej noci, ako rukoveď tvojho noža. Telo, jej nežné veľvyslanectvo, jej štátom sú predsa temné dvory, kde možno cudzinca aj zabiť. Ja viem a dovolujem polovičke jej tváre žiť v temnote. Nepresúvam lampu, nepýtam sa. Začína rozprávať sama. Jej malý sa prebúdza, ako by stratil rytmus snov. 4 dni, hovorí. Vtedy sme najdlhšie nevstávali. Na tretí deň alebo noc došli sviečky. A začala som si spomínať nenásilne na nič konkrétne. Jednoducho na okno v izbe. Na akýsi deň, ktorý sa nezačal a neskončil. Večer, keď sa blížiš k spánku, zapínaš svetlo a vieš, že v temnote kvitnú stromy a lovia nočné vtáky. Ráno, keď driemeš po stojačky a kaša nejako nechce skypieť. Možno všetky tie roky monotónneho zobúdzania, keď sa nič nedeje, sú nám súdené, aby sme ako kameň, ktorý dlho leží na slnku a naberá teplo jednej zlej noci, zohriali čiesi spánky. Ďakujem. Po mne ide Jozef Wagner. Deň, volám sa Juraj Heger a prečítam vám zo zbierky Beštiár od autorky Tani Maliarčuk poviedku, ktorá sa volá Canis lupus familiaris, čiže pes. Elvíra Volodymyrivna sedí v kancelárii číslo 17. Aby sme tú kanceláriu vôbec našli, musíme výjsť po drevenom schodišti na prvé poschodie a prejsť na koniec temnej chodby. Všetci sa Elvíry Volodymyrivny boja, pretože má železné princípy. Je známym faktom, že sa do jej kancelárie dostávajú ľudia,
ktorí predtým Elvíru nepoznali. Alebo do kancelárie prišli omylom. Možno tiež zo zvedavosti, aby uvideli najzásadovejšiu ženu na svete. Elvíra Volodymyrivna je šedivá ženská, odfarbená peroxidom. Má drobnú, prísnu tvár, ktorá nepozná zľutovanie. Maličké fialové pery, poskladané ako mašličky. Tie mašličky, ktoré sa pridávajú na pohrebné vence. Upravené, nalakované nechty krvavej farby. Sukňa s elegantnými tenkými pásikmi jej siaha len pár centimetrov pod kolená. A rovnako elegantné, pruhované sako. Minimum doplnkov. Retiaska na krku, náušnice v ušiach, prstienok s falošným poľským jantárom na prostredníku pravej ruky. Všetko zo zlata. Niekedy si Elvíra Volodymyrivna nasadí okuliare. Vraj, aby som ťa lepšie videla. Prídeš takto napríklad v pondelok k Elvíre Volodymyrivne. Vlastne iba v pondelok prijíma. Si sebaistý občan Ukrajiny. Dvakrát si už bol za hranicami. Plynule rozprávaš hovorovou angličtinou. Vieš, že existujú úradníci, pretože si s tým súhlasil. Platíš im mzdu a živíš ich. Jedným slovom, vrháš sa do kabinetu Elvíry Volodymyrivny, hrdý na svoj štát, ktorý za 20 rokov možno vezmú do Európskej únie. Elvíra Volodymyrivna sedí v ten okamžik za stolom. Ani na sekundu nie je zaskočená tvojim príchodom. Dalo by sa povedať, že na teba čakala. Detailne si zjavenie od hlavy až k pete prezrie a škriplavým a nepríjemným hlasom povie. Počkajte, prosím, za dverami. Prečo, hneváš sa? Prečo musím čakať za dverami? Nikto tu nie je, nehovoríte do telefónu, nič nepíšete, nie je obedná pauza. Z akého dôvodu mám čakať za dverami? Láskavo ma rešpektujte. Elvíra Volodymyrivna neodpovedá a len tak na teba civie a ty, aj keď sa stále rozčuluješ a máš námietky, odchádzaš za dvere a čakáš. Tvoja občianská hrdosť bola zasiahnutá. Aj keď nechceš, hľadíš na hlúpe nástenky, čo sú rozvešané po celej chodbe. Dozvedáš sa, že alkohol plus cigarety rovná sa požiar a sex minus kondom rovná sa AIDS. Bezvýznamne si rapoceš detskú riekanku. En ten tyky, dva špendlíky, čert vyletel z elektriky. Riekanka ťa ale neuspokojuje. Čo to má znamenať? Ako dlho máš ešte čakať takéto znášať takéto správanie? Vtrhneš do kancelárie číslo 17. Druhýkrát. Si totálne vytočený. Tvoja urazená občianska hrdosť za 3 sekundy stúpla o 3 stupne. Veď ty jej teraz ukážeš. Na kolenách ťa bude prosiť o odpustenie. Elvíra Volodymyrivna sedí celý čas za stolom. Vôbec ničomu sa nečuduje. Čaká na teba. Vedela, že si dostatočne pripravený a teraz je aj ona pripravená prijať výzvu. Povedzte mi láskavo, začínaš krikom, kto vám dal právo poslať ma za dvere? Nie som pre vás žiadny fagán, som občan Ukrajiny, ktorý včas platí dane a dodržuje zákony. Prišiel som k vám, pretože mám problém, za ktorý ste zodpovedná vy, vážená. Je vo vašej náplni práce pomôcť mi a nesedieť tu za stolom a lakovať si nechty tou príšernou červenou. Nemusíte sa na mňa usmievať, krúžiť okolo mňa, nekonečne sa mi ospravedlňovať a liezť mi do zadku. Naozaj to chcete? Opýta sa trpko a melodicky Elvíra Volodymyrivna. V ten okamžik je z teba znovu bezmocné, ustrašené kura. Počúvajte, si už pokojnejší. Bývam na ulici Frunze, v dome 30/13. Vy ste za tento dom zodpovedná. Teda, chcem povedať, váš úrad je zodpovedný. A v ňom, v tom dome, už to budú 3 mesiace, nefunguje výťah. Môj byt je na 8. poschodí. Už 3 mesiace behám po schodisku ako nejaký 15-ročný pubertiak, 162 schodov. Nie je to nejako hrozne veľa, pokiaľ po nich chodíte 1-2 dní, ale 3 mesiace? Prečo ste s tým za 3 mesiace nič neurobili? Elvíra Volodymyrivna sa zdvihne od stola a usmieva sa. Ale tak nejako zvláštne. Tak, ako sa usmievajú oči hladného človeka, ktorý pred sebou vidí plný tanier jedla. V tú chvíli už nechceš, aby odpovedala. Ľutuješ aj svoje rozhodnutie sem vôbec vkročiť. Čert hober, ten výťah. 3 mesiace si zvládol behať do schodov, zvládneš to ešte ďalšie 3 mesiace. Len sa pozrite na toho sociálneho aktivistu. Nech sa sťažuje niekto iný. Vo veľkom dome sa vždy niekto nájde, kto má väčšie potreby a nároky. Čo ste robili 3 mesiace? Pýtaš sa šeptom a pritom cúvaš k otvoreným dverám. Čo ste urobili za 3 mesiace? Elvíra Volodymyrivna sa postaví proti tebe. A ty máš pocit, že ten jej úsmev sa každú chvíľu premení v plač. A ty, povie, čo si urobil ty? Ja? Ukážeš na seba prstom a pevne dúfaš, že si v kancelárii
že v kancelárii je okrem teba ešte niekto ďalší a práve na ňo sa úradníka obracia. Ja? Ty? Čo si urobil za tie 3 mesiace ty, keď nefunguje výťah? Naraz sa ti zatočí hlava. Najradšej by si tú hlavu strčil do teplej, vlhkej rašeliny. A vôbec nechceš mať hlavu, len telo. Čo si urobil? Absolútne nevieš, čo odpovedať. Pretože záleží na tom, ako sa to vezme, z akej strany sa na to pozrieme. A čo presne chcete vedieť, hapkáš? Čo som urobil, kde? Vymyslíte ohľadom výťahu? Elvíra Volodymyrivna mlčí. Ale ja nie som povinný opravovať výťah, to nie je moja starosť. Ticho. Alebo máte na mysli moju prácu? Prácu, moju vlastnú prácu? Alebo máte na mysli môj byt? Áno? Čo som urobil doma? Vysvetlite mi, čo máte na mysli, ja ničomu nerozumiem. Všímaš si, ako sa na suchej tvári Elvíry Volodymyrivny objavuje gigantická slza. Tečie po jej tvári podľa zákonov zemskej príťažlivosti. Pritom na seba nabaluje všetok prach, čo tu voľne poletoval, tiež maskaru a lacný make-up. Potom s veľkým rachotom dopadne na podlahu kancelárie číslo 17. Ako si to s tebou zatrasie. Pomalými krokmi ideš ku dverám. Chceš utiecť čo najskôr do svojho útulného 8. poschodia? Máš toho naozaj plné zuby. Nie si predsa pred posledným súdom. Dnes povedá ťa kňaz. Všetci chlapi sú psi, povie Elvíra Volodymyrivna a vráti sa k svojmu stolu. Vypadni. Za rovnaký okamžik vyskočíš z kancelárie a za každú cenu sa snažíš nezakňučať. Niekoľko dní sa mučíš, nemôžeš sa uspokojiť, nespíš, neješ. Čo si tým tá zasraná úradnička chcela dokázať? Čo si to dovoluje? Výťah sa neopravoval celé 3 mesiace. 162 schodov ráno a večer, hore a dole, hore a dole. A ty, aj keď výťah nechodí, za neho odvádzaš daň. No áno, každý mesiac. Jednu hrivnu a nejaké drobné navrch. Nie, že by si bez tých peňazí neprežil, ale už z princípu. Za čo to vlastne teda platíš? Ako ťažný kôň sa každý deň šplháš do tých schodov a platíš správe domu za výťah. Toto je možné iba u nás, v tomto zasranom štáte, ktorý sa možno za 20 rokov dostane do EÚ. Musím sa na ňu sťažovať, hovoríš si. Niekomu, kto sedí nad ňou. Úradníci obvykle majú radosť, keď sa donáša na podriadených. V tom spočíva podstata hierarchickej pyramídy. Každý je v tomto systéme nadriadeným a podriadeným zároveň. Jeho buzerujú zhora, on buzeruje zo spodu. A všetci sú spokojní. Najhoršie je na tom asi ten, čo je úplne dole. Niekoľko dní nevychádzaš z domu, snuješ plány pomsty a niektoré z nich zase zavrhuješ. Zbijem ju, hovoríš si. Zmalovaná kurva. Prídem a bez varovania aj vlepím jednu do tej jej drzej zmalovanej držky. Zarovnávaš v skrini svetre a košele. Triediš ponožky. Čistíš si topánky. Prezeráš sa v zrkadle a pripadáš si múdry a odvážny. Si človek, na ktorého názor sa dá spoľahnúť. Človek, ktorého si ostatní vážia. Čo si urobil? Veľa vecí, odpovedáš si. Veľa vecí. Ale o to tu nejde. Kto jej dal právo sa ťa na to opýtať? Čo je jej do toho? Čo má spoločné tvoj súkromný život s tým, či funguje výťah? Ty si sa jej tiež nevrtal v súkromí. Iba si sa opýtal, čo v práci za posledné 3 mesiace robila. Že nemala ani čas dať opraviť výťah. To je všetko. Voláš svojim kamarátom, pozývaš ich na pivo, pozrieť sa na futbal. Ale všetci majú niečo na práci. Tak potom budúci týždeň? Dlho sa pozeráš na televíziu, okolo 4:30 ráno pri nej zaspávaš a po ulici Frunze jazdia prvé autobusy. Ako sa mi to mohlo prihodiť, hovoríš si. Ako sa mi mohlo stať? Možno je to len depresia. Možno takto sa prejavuje depresia. Nasledujúci pondelok ideš na úrad. Staručka upratovačka pri vchode ťa spozná, pustí mop a uteká neznámym smerom. Asi preposili. K Elvíre Volodymyrivne ešte nikto neprišiel druhýkrát. Asi sa budú diať hrozné veci. Ideš po drevených schodoch na prvé poschodie. Dlhá temná chodba. Po stenách sú nástenky, ktoré majú neobmedzenú platnosť. Alkohol plus cigarety rovná sa požiar, sex minus kondom rovná sa AIDS. Kancelária číslo 17. Priložíš ucho na dvere, aby si sa dozvedel, či tam niekoho má. Na druhej strane je ticho. Na druhej strane je Elvíra Volodymyrivna. Zatneš peste a otvoríš dvere. Mám počkať na chodbe? Opatrne sa opýtaš. Nie, poď ďalej, som ti k dispozícii. Elvíra Volodymyrivna vyzerá rovnako ako pred týždňom. Prísna a nelútostná. Perí ako mašličky. Krvavo-červené nechty. Zdvihne sa zo stoličky, je pripravená prijať tvoju výzvu. Ty trčíš vo dverách, nevieš čo povedať. Po týždni si sa zmenil. Nejako si sa scvrkol, schudol, zbledol. Tvoje oblečenie je neupravené a máš tyk v oku. Viete, ty nepotrebuješ výťah. Dopovedala namiesto teba Elvíra Volodymyrivna.
Správne, áno, preto som vlastne tu. Aby som vám povedal, že výťah vlastne nepotrebujem. Viete, chodiť po schodoch je dobrá športová rozcvička. Za posledné 3 mesiace sa cítim oveľa lepšie. Ako by som omladol. Prišiel som sa vám poďakovať. Nie je zač, sadni si. Posaď sa na chvíľku. Vyčerpaný padneš na stoličku pre návštevy a ťažko dýchaš. Na čele ti vyrazil horúci lepkavý pot. Cítiš, že sa každú chvíľu zrútiš. Elvíra, Volodymyrivna, ja som nič neurobil. Nič som neurobil. No tak, upokoj sa. Elvíra, Volodymyrivna ťa hladí po vlasoch svojou maličkou voskovou dlaňou a ty plačeš do jej elegantného pásikavého saka. Tak si to tak neber. Všetko bude v poriadku. Máš hlad? Na, daj si. Nevedno odkiaľ, možno z vrecka saka, vytiahne Elvíra, Volodymyrivna čosi. Zovreté v dlani a podáva ti to. Kúsok smaženého mesa. Šťavnaté, ešte teplé, voňavé. Prehltneš ho celé naraz. Oblizuješ sa. A dovolíš jej, aby ťa poškrapkala za uchom. Ďakujem. Po mne bude čítať Irina Zelík. Dobrý deň. Na rokovene Lesia Ukrajinka v ukrajinskom jazyku. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Він неї переймали сміх і жарти, і таночки. Їй байки, немов квітки, сплітали у віночки. І взявши дар від неї, йшли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до скону їй служив, без ради, без омани. Усе знесла і перемога його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. І все-таки до тебе думка лине, мій занепащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серце стуги, жалю гине. Ці очі бачили скрізь лихо і насилля, а тяжкого від твого не видали, вони б над ним ридали. Та сором сліз, що лються без безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в них втопитись. Доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало. Ілія Камінський, Глуха Република. Жили сме щасні почас війни. І кед іним людям падали бомби на домі. Ми сме протестували. Але не дость. Були сме проти, але не дость. Я сом лежав в постелі, а около моєї постелі са Америка розпадала. Невидительный дом за невидительным домом, за невидительным домом. Взял сам си вон столичку, а позоровал сонко. В 6 месяце катастрофической влады в доме пенязей, на улице пенязей, в месте пенязей, в краине пенязей, нашей великой краине пенязей. А мы, отпусте, сме жили счастне почас войны. Prvé dejstvo občania mesta rozprávajú príbeh Soni a Alfonsa. Výstrel. Scénou je naša krajina, keď vojaci napochodujú do mesta, oficiálne sa zakážu verejné zhromaždenie. Dnes sa však susedia zbehnú pri klavírnej hudbe Soninej a Alfonsovej babkohry na hlavnom námestí. Niektoré sme sa vyštvorali na stromy, iní sa schovávame na lavičkami a telegrafnými stĺpmi. Keď Peťa, hluchý chlapec, v prednom rade kýchne, babka seržanta s kríkom spadne. Postaví sa a s prskáním otrča pesť veselému publiku. Vojenský džip sa priváli na námestie a vyvrhne vlastného seržanta. Okamžite sa rozíte! Okamžite sa rozíte, opakuje babka dreveným falzetom. Všetci ustrnú. Iba Peťa sa neprestáva chichuňať. Kto si mu pritisne dlaň na ústa? Seržant sa
so zdvihnutým prstom otočí k chlapcovi. Ty! Ty! Zdvihne babka prst. Soňa sleduje svoju babku, babka sleduje seržanta, seržant sleduje Soňu a Alfonsa. Ale my sledujeme Peťu. Ako sa zaklania, zbiera sliny až z hrdla a vyplúva ich na seržanta. Zvuk, ktorý nepočujeme, dvíha čajky z vody. Kým vojaci pochodujú, Alfonso zakrie chlapcovú tvár novinami. 14. Väčšinou cudzí. Sledujeme Soňu, ako si klakne k Peťovi. Zastreleného v strede ulice. Zdvihne jeho okuliare, žiarivé ako mince, a narovná mu ich na nose. Pozoruj tú chvíľu, ako sa vzpiera. Snieži a psi bežia po ulici ako zdravotníci. 14. Sledujeme. Soňa ho poboska na čelo. Jej výkrik diera. V natrhnutom nebi sa trblietce na lavičkách a verandách. V Soňených roztvorených ústach vidíme nahotu celého národu. Natiahne sa vedľa snehuľáčika spiaceho uprostred ulice a mesto sa so stiahnutými utrobami rozprchne. Alfonso v snehu. Žiješ, našepkávam si, a teda v tebe niečo načúva. Niečo uteká po ulici, pada, nemôže sa zodvihnúť. Utekám a tak ďalej, s nohami a rukami, za mojou tehotnou ženou a tak ďalej. Po Vesenskej ulici utekám. To trvá len pár minút a tak ďalej urobiť človeka. Hluchota, čiže vzbúra, začína. Ďalšie ráno sa naša krajina zobudila a odmietla počuť vojsko. V Peťovom mene odmietame. O 6. ráno vojaci rozdávajú dievčatám v uličkách lichotky. Dievčatá sa prešmíkujú okolo, ukazujú si na uši. O 8. zavrie pekár dvere pred nosom vojakovi Ivanovovi, hoci je starý zákazník. O 10. mama Gáľa napíše kriedou, nikto vás nepočuje, na kasárenskú bránu. O 11. začnú zatýkať. Náš sluch sa nezhorší, ale čosi tiché u nás zosilne. Po zakáze vychádzanie rodiny zatknutých zavesia do okien pomaličky vyrobené babky. Ulice sa vyprázdňujú, iba snúrky vyhrzgajú z drevenej pestičky a nožky klopkajú na budovy. Sneh padá mestu do uši. Alfonso sa zodpovedá. Ľudia moji, boli ste naozaj kurva skvelí. A v to ráno, keď začali zatýkať, naši muši, kedysi vyplašení v posteliach, sa vystýčili ako ľudské stožiare. Hluchota nami preniká ako policajná sirena. Preto tu dnes vypovedám. Každý z nás príde domov. Nakričí na stenu, na šporak, na chladničku, na seba. Odpusť. Ja som k tebe nebol úprimný. Život. Tebe sa ja zodpovedám. Utekám a tak ďalej. Mojej ruky a nohy a tak ďalej. Utekám po Vesenskej ulici a tak ďalej. Ktokoľvek počúva, vďaka za pierko na mojom jazyku. Vďaka za našu končiacu hádku. Vďaka za hluchotu. Pane, toľký oheň zo zapálky, ktorú si nikdy neškrtol. Po mne ďalej bude čítať Tomáš Ulej. Natálka Sňadanko, syndrom sterilnosti. Hlboké presvedčenie o tom, že Ukrajinci sú psychicky najzdravší národ na svete, je, zdá sa, jediná téma, o ktorej sa dokážeme s otcom rozprávať bez toho, aby sme sa nepohádali. No, ak aj nie na svete, tak prinajmenšom v Európe, lebo prežiť v podmienkach ukrajinskej reality a zachovať si pritom hlboký patriotizmus, optimizmus a schopnosť pekne spievať by nedokázal žiadny iný národ, možno okrem bieloruského, ale nad ním v Európe už dávno mávli rukou.
Toto presvedčenie zohralo nezvyčajne dôležitú úlohu pri rozpracovaní metód liečenia syndromu sterilnosti, ktorý otec považuje za najväčší problém súčasnej civilizácie vôbec a strednej Európy zvlášť. Prevažná časť terapeutických metód môjho otca je založená na ukrajinizácii pacientov. V klinike Château d'Amour sa pokúšajú chorým vštepiť lásku k ukrajinským zvykom, kuchyni, ľudovým krojom, folklóru, najmä piesňam, ukrajinskej literatúre, umeniu a dokonca aj k ukrajinskému spôsobu života. Podstatné je, že žiadny pacient kliniky nemôže byť uznaný za zdravého, kým sa nenaučí naspamäť kotlarovského Eneidu. Môj otec je presvedčený, že táto kniha je po Biblii druhou najdôležitejšou knihou svetovej literatúry, učebnicou zdravého humoru a pozitívneho prístupu k životu, bez ktorého, podľa jeho názoru, nie je plnohodnotná existencia možná. Svojrázne metódy liečenia na tunajšej klinike vyvolali veľkú búrku v západnej tlači, ale ich efekty prekvapili aj tých najväčších skeptikov, pretože na 100 chorých, ktorí sa obrátia s prosbou o pomoc na Château d'Amour, sa podarí 99 vyliečiť, čo odporuje zákonitostiam štatistických výskumov, podľa ktorých je dosiahnutie takéhoto výsledku nemožné. Pričinilo sa to o náraz populárnosti kliniky a teraz chorí musia čakať celé mesiace, kým prídu na rad a dostanú sa do otcovej starostlivosti. Stovky Francúzov, Nemcov, Belgičanov, Angličanov, ale aj Poliakov vyliečených zo syndromu sterilnosti posilnili a stále posilňujú rady ukrajinských diasporických občín. Posielajú na Ukrajinu humanitárnu pomoc, učia sa ukrajinský jazyk, organizujú koncerty a výstavy, prekladajú a vlastným nákladom vydávajú ukrajinskú klasiku i diela súčasných autorov. Na ulici sa neobjavujú inak ako v ukrajinskom kroji a nezvyčajne agresívne reagujú na všetky ironické, nevraviac o vyslovene nepriateľských zmienkach o Ukrajine. Táto agresivita znepokojuje novinárov nepriaznivo nastavených voči otcovej terapii, ktorí aktívne diskutujú o probléme v tlači so svojimi kolegami, ktorých sa k Château d'Amour naladení lojálnejšie. A takúto agresivitu považujú, ak aj nie za ospravedlniteľnú, tak prinajmenšom za málo dôležitú v porovnaní s pozitívnymi dôsledkami liečenia. Do tejto diskusie sa z času na čas zapájajú novinári, čo sa nevyslovujú kategoricky za ani kategoricky proti terapii môjho otca, ale ktorých znepokojuje to, že novináčina sa vzdialuje od potrieb bežného čitateľa a postupne sa mení na vec samú pre seba, pretože novinári polemizujú výhradne o článkoch iných novinárov a nie o skutočných udalostiach. Vedie to napokon k tomu, že ich články čítajú iba kolegovia novinári, aj to prevažne iba tí, ktorých sa kritika osobne týka. V dôsledku toho trpí nielen náklad, ale aj zmysel novinárskej práce ako takej. Takýchto novinárov je však veľmi málo, aj keď si podľa mňa všimli veľmi dôležitý aspekt dnešnej novinárčiny. V klinike môjho otca boli zo syndromu sterilnosti vyliečení niekoľkí veľmi známi a viacerí známi súčasní európski umelci, čo sa okamžite odrazilo aj v ich tvorbe. Napríklad veľmi známy francúzsky avantgárny hudobný skladateľ Geoffroy Leroy po úspešnej terapii skomponoval operu Dievča z vidieka, ktorej dnes, pravdaže, vyčítajú prílišnú podobnosť z kotlarenského Natálkou Poltávkou. Ale v čase vzniku opery bola ukrajinská kultúra v Európe prakticky neznáma a preto si túto podobnosť nikto nevšimol a opera sa tešila veľkej popularite. Veľmi známeho postmodernistického spisovateľa Gottfrieda Benjamina Müllera Lulkeho sa podarilo vyliečiť ďaká jednoduchej zmene priezviska na Müller-Feika, po čom sa jeho dlhoročná tvorivá kríza okamžite skončila. Začal písať populárne romány, v ktorých sa občas objavujú pre európskeho čitateľa exotické postavy v širokých červených nohaviciach, na označenie ktorých autor vymyslel neologizmus Sharia Varia. Tretím veľmi známym umelcom, ktorý vyzdravel na klinike profesora Polubotka Svišťenka, bol antitradicionalistický maliar Satra Schmidt mladší. Podľa terapie sa rozhodol pre radikálnu zmenu profesie a stal sa bádateľom ukrajinského folklóru. Vytvoril unikátnu zbierku ukrajinských ľudových piesní s frivolným obsahom. Na jej základe obhájil doktorskú prácu a v súčasnosti pracuje na habilitácii, ktorá je dodnes považovaná za najdôležitejšiu svetovú zbierku s podobnou tématikou. To, že táto klinika nie je obyčajnou klinikou, je zrejme už pri vchode. Presnejšie pred vchodom, pretože dostať sa vchodovým dverám znamená prejsť sériou testov.
Keď sa ocitnete pred vchodom, uvidíte veľkú dopravnú značku, ktorá zakazuje vjazd všetkým autám. Na tejto značke ukazuje šípka vpravo, kde na veľkej informačnej tabuli vidieť nápis Test lojalnosti. Týka sa všetkých vchádzajúcich. Test pozostáva z jedinej otázky. Čo majú spraviť Ukrajinci? Po A. Prejsť na latinku. Po B. Rozšíriť cyriliku po celom svete. Od odpovede, akú si vyberiete, závisí suma, ktorú zaplatíte za liečbu. Lacnejšia tarifa predpokladá výber odpovede B. Po teste lojalnosti treba vojsť do malej miestnosti, ktorá sa nazýva degustatorium a tam so zavretými očami ochutnať rôzne jedlá a následne určiť, do ktorej národnej kuchyne patrí ktoré z nich. Základným cieľom tohto testu je dokázať nezvyčajnú podobnosť ruskej a nemeckej národnej kuchyne a zároveň zásadnú odlišnosť kuchyne ukrajinskej. Tento test sa väčšine návštevníkov zdá príliš ťažký, ale niektorí jednotlivci dokážu odlišiť knedle od halušiek, pampušiky od šišiek, boršč od šči, pyrohy s mesom od manty, ba aj väčšina z nich priznáva, že sa im to podarilo iba náhodou. Najťažší je posledný test, ktorý musia prejsť všetci, ktorí chcú zostať na klinike. Posadia ich do kresla a založia im špeciálne elektródy, ktoré majú určiť typ reakcie na nemeckú, ruskú a ukrajinskú vlajku. Základom tohto testu je otcová hypotéza, že najmenej agresivity vzbudzuje ukrajinská vlajka a že nemecká a ruská vlajka sú si úrovňou agresivity, ktorú vzbudzujú, veľmi podobné. Osobne považujem túto hypotézu za neopodstatnenú. Aj sám test sa mi zdá veľmi nepresvedčivý. Nie som špecialista v oblasti psychológie a dosť dlho som sa k otcovým teóriám staval skôr skepticky. Ale štatistika presvedčivo rozviala všetky moje pochybnosti, s tým sa nedá nič robiť. Jediné, čo sa mi stále veľmi nepáči, je názov, akým otec pomenoval najrozšírenejšiu psychickú chorobu na svete. Syndróm sterilnosti. Znie to tak, ako by každý človek, ktorý dbá o vlastnú hygienu a čistotu okolitého prostredia, bol psychicky chorý. V skutočnosti však má otec rovnako veľké množstvo pacientov, ktorých choroba sa začala absolútnym odporom k čistote a poriadku a ktorí žili v neuveriteľnej špine a svinčíku. Názov, ktorý otec pre chorobu vymyslel, je nielen urážkou ľudí, ktorí nemajú radi neporiadok a špinu, ale ani nevystihuje podstatu problému. Podľa mňa by sa tu oveľa lepšie hodil názov syndróm veľkosti, pretože každý chorý sa skôr či neskôr začne považovať za génia. Ale otec si myslí, že slovné spojenie syndróm veľkosti by príliš silne nadväzovalo na termín mánia veľkosti, ktorý sa používa v tradičnej psychoanalýze, čo by mohlo vyvolať zbytočný chaos v terminológii, preto bude lepšie, keď sa názov novej choroby nebude spájať s ničím doteraz známym. Niekedy sa mi zdá, že neuveriteľnú úspešnosť otcovej terapie možno vysvetliť predovšetkým tým, že veľká časť jeho pacientov vôbec nie je chorá. Väčšina z nich jednoducho potrebuje pozornosť a možnosť posťažovať sa na život, ale chýba jej odvaha otvorenie sa k tomu priznať. Preto im tajomná a veľmi nejasná choroba poskytuje skvelé ospravedlnenie. Keď dostanú zodpovedajúcu dávku pozornosti, radosne ohlasujú zázračné uzdravenie. Takúto domnienku som si vytvoril po tom, čo som si prezrel čas chorobopisov v otcovom archíve. Našiel som tam toto. V ankete každej piatej ženy s diagnózou syndróm sterilnosti, okrem štandardného psychoanalytického slangu, neuróza prenosu skomplikovaná infantilným výberom objektu, motorická reakcia, dystonické ego, transpozícia afektu, konverzívna hystéria, hystéria strachu, obsesívna neuróza a tak ďalej, sa vždy nachádzala táto fráza. Frekvencia sexuálneho života 2-krát za mesiac. Podľa mňa by sa všetko ostatné dalo okamžite vyškrtnúť. Pri väčšine vydatých žien, ktoré prednedávno prekročili 30-ku, bola táto fráza doplnená ešte jednou vetou. Bezdetná. Aj v prípade väčšiny mužov, ktorých diagnózu môj otec opisoval ako druhé štádium syndromu sterilnosti, sa mi opis choroby zdal málo presvedčivý. Poprvé, prakticky všetci mali dočinenia s gender studies a väčšina z nich ochorela počas práce na vedeckých článkoch s touto tématikou. Oveľa zriedkavejšie boli chorí prekladatelia takýchto vedeckých prác. Títo pacienti trpeli prehnaným pocitom viny za to, že muži počas dlhých stáročí utláčali a ponižovali ženy. Jeden z nich sa napríklad na kliniku dostal potom, čo si uvedomil, že svojho syna vychoval takmer ako mača. Malý mal vtedy 2,5 roka, ale v priebehu posledného roku dostával od otca ako darček iba autíčka, zatiaľ čo jeho štvoročná sestrička dostávala prevažne bábiky, čo samozrejme psychiku dieťaťa závislo od rodových rolí v ich tradičnom chápaní.
Iný pacient si nemohol prepáčiť sexistické myšlienky, ktoré sa mu v hlave objavovali za každým, keď na ulici alebo v televízii uvidel sympatické dievča. Skúšal so sebou bojovať a protestovať proti súčasnej tínedžerskej móde a reklamnému priemyslu, ktorý príliš jednoznačným spôsobom využíva ženskú sexualitu. Napísal na túto tému otvorený list a pokúsil sa ho publikovať v tlači, ale po odmietnutí niekoľkými redakciami ochorel na syndrom sterilnosti. Ďalší pacient sa pokúsil vykúpiť hriechy predchádzajúcich generácií mačov rozhodnutím, že sa počas 2 rokov bude obliekať do najnepohodlnejších ženských šiat, aké kedy jestvovali. Pravda, že do otcovej kliniky sa nedostal úplne dobrovoľne. Priviezli ho susedia, ktorí chceli zabrániť nebezpečnej, aspoň podľa nich, zmene sexuálnej orientácie, čo v ich očiach potvrdzovala náhla zmena štýlu obliekania a agresívne správanie. Pacient sa pokúšal presvedčiť všetkých mužov, ktorých stretol na ulici, aby ho nasledovali. Najväčšou mediálnou senzáciou sa stal prípad vyliečeného otcovho kolegu, psychoanalytika, ktorý sám požiadal otca o pomoc, pretože cítil, že sa nedokáže vyrovnať s pocitmi strachu zo straty svojej bytostnej mužskej podstaty. Otcov kolega strávil veľa rokov skúmaním známej Jungovej teórie o 3 základných farebných štádiách, ktorými musí prejsť každý človek, aby sa s neho stala plnohodnotná osobnosť. Bielým, červeným a čiernym. Tieto farebné štádia sú rovnaké pre mužov aj pre ženy. Iné je len poradie, akými prichádzajú. Ženy začínajú bielou farbou nevinnosti, potom prechádzajú do červenej farby vášne a končia čiernou farbou prvotnej matérie, pociťovaním seba samým ako súčasti vesmíru. Muži začínajú červenou farbou agresivity a v tejto fáze, ktorá trvá priemerne do 35. roku života, sa učia bojovať o vlastné záujmy, potom prechádzajú bielým štádiom očistenia, v ktorom hľadajú spoločný jazyk, ktorým by mohli komunikovať s vonkajším svetom bez agresivity, zakladajú si rodiny a robia kariéry a napokon v čiernej fáze, v ktorej sú prinútení uvidieť svoj tieň, teda to, čo sa ľudia pokúšajú v sebe väčšinou nevidieť, sa učia pozerať na seba inými očami, pokúšajú sa pochopiť svoju úlohu vo vesmíre. Ak však jedna z týchto fáz neprebehne, osobnosť nebude schopná cítiť sa ako plnohodnotná. Ďakujem a nasledovať bude Tina Čarná.